second. Ok. Takže 200, prava 5 jdu. 300. Ľava 6 vľavo, potom 150. Takže 150. Práva 3 plus 4 za gumu, 300. A hore práva 2 prsta, ľava 9. Práva 2 prsta, ľava 9. 150. A prsta, ľava 7. Ľava 7. 100. Práva 3, 3, dlhá, dlhá cez mozg, vpravo, vpravo a papírus dole, brzda, práva 10. Takže papírus, brzda, práva 10. Do ľavej 3. Do ľavej 3. Do pravej 3. 50, brzda, ľava 10. Ľava 10. Do pravej 5, zavre 6. Prava 5, zavre 6, 150. Prava 5, hneď ľava 9. Prava 5, hneď ľava 9. Ľava 9. A 200 vpravo. Pod tabuľou ľava 9. Takže pod tabuľou ľava 9. Prava 2, dlhá, dlhá vpravo. Prava 2, dlhá, dlhá vpravo, 150, viem, ľava 2 a pod semaforom ľava 7 plus, pod semaforom ľava 7 plus a máš 50 a pozor, prava 10 úzko, veľmi úzko, prava 10 veľmi úzko, 150 a pred značkou prava 9 guma krokom, prava 9 guma krokom. Máš 20, ľava 7. Ľava 7. Do pravej 7. Do pravej 7, 20, ľava 8. Ľava 8. 50. Prava 5, 0. Prava 5, 0. 300. 300, ľava 6 vľavo. Ľava 6 vľavo. 150. Prava 3 plus 4 za gumu. A 300. A práva 2 prsta, ľava 9. Práva 2 prsta, ľava 9. 150. A dole prsta, ľava 7. Ľava 7. Máš 100. Práva 3. 3. Dlhá, dlhá cez most. Právo. A papírus dole, brzda prava 10. Takže brzda prava 10. Do ľavej 3. Do ľavej 3. Do pravej 3. Pravé 3 a 50 brzda ľava 10. Ľava 10. Do pravej 5 zavre 6, dlhšie von. Prava 5 zavre 6, dlhšie von. 150. A práva 9, ihniť ľava 9. Čo to? Práva 5, ihniť ľava 9. Dobre, dnes. Kľud, ľava 9. 200 vpravo a pod tabuľou ľava 9. Škoda. Pod tabuľou ľava 9. Práva 2 dlhá, dlhá vpravo. 150. Ľava 2 a pod semaforom ľava 7 plus. Pod semaforom ľava 7 plus. Ľava 7 plus a máš 50. A pozor, práva 10 úzko, veľmi úzko, práva 10. 150. A pred značkou práva 9 guma krokom. Práva 9 guma krokom, 20. Ľava 7. Do pravej 7, 20, ľava 8, ľava 8, 50,
prava 5 dnu, potom 300. A ľava 6 vľavo, ľava 6 vľavo, 150. Prava 3 plus 4 za gumu, potom 300. 3 plus 4 za gumu, 300. Prava 2, brzda, ľava 9. Prava 2, brzda, ľava 9. A 150 dole. Brzda, ľava 7. Ľava 7. 100. Pravá 3-3, dlhá, dlhá, cez most vpravo. Cez most vpravo. A papírus dole. Brzda pravá 10. Pravá 10. Do ľavej 3. Do pravej 3. A 50, brzda, ľava 10. Ľava 10. Do pravej 5, zavre 6, dlhšie von. 150. Prava 5, ihneď, ľava 9. Prava 5, ihneď, ľava 9. Dvesto vpravo. A pod tabuľou, ľava 9. Pod tabuľou, ľava 9. Prava 2, dlhá, dlhá vpravo, 150, ľava 2, a pod semaforom ľava 7 plus, pod semaforom ľava 7 plus, máš 50 a prava 10 úzko, prava 10 úzko, 150 a pred značkou prava 9 guma krokom. 20, ľava 7, do pravej 7 a 20, ľava 8, ľava 8, 50, prava 5 dnu, máš 300 a už pôjdeme von, ľava 6 vľavo, 150, prava 3 plus 4 za gumu. A pozor, 50, odboč prava 7 do cieľa. Prava 7 do cieľa teraz. A máš 200. A stačí.